Takže čaute ľudia, to sme LP a vítam vás u ďalšieho challengeu. Tu je Andrea. Si robí domáce také. Jaká si milá. No a asi bude super, nezasvietím. Čo? Teraz už budeš končiť. Filip? No dobre, tak a budú to dva vytlačené limetky, či čo to je? Andrea, to je limetka, ne? No. Dobre. Ešte ideme na to. Tak natáčaš. Challenge. Nie, mňa poprosím. Andrea! A čo ideš robiť? Čo? No, podrž. No. Bože, teraz Andrej neprofesionálne natáčanie. A čo ideš robiť? Vytlačiť a dať to na X štamprlík. Fú, to bude veľmi nechutné. Čo tiebe? Si to jak citrón. Dobrá, smrdí to. Nesmrdí to. Dobre, takže to by sme veľa mali. Prečo robíš tento challenge? Len tak, no, ma napadlo. Uni. Au, kurva! Sa porezal. Neporezal skoro. Ale čo? Drbať. To tak nevytlačíš. Ale čo by som sa nevytlačil, čím to ide? Tak, to radšej, lebo... Dobre, tak už viete. Fúj, toho tam je veľa. Ukáž to. No. Kurva, to bude veľmi nechutné. More. Čerstvo vyšťavené. No pi. Fú, je to horké. No áno, pi. Oh. Ja nemám chuť. Kam ideš? To neplatilo sa potom napiť. Hej. Fúď. Z toho chuťové tie pičoviny. Dobre, nechám. Čo iný.